Že čaute, čaute. Naše, ako môžete vidieť, je tu nosatý kamión, takže to znamená, že toto je America Truck Simulator. Takže dneska vám ukážem, jak sa jazdí v Amerike. Ako môžete vidieť, jazdím teraz na tomto kamióne. Je to Kenwood, je 900. A ja som akože s tým spokojný, jazdí sa mi na ňom najlepšie. Akurát s tým oproti Euro Trucku Simulatoru je to dlhší kamión a jazdia sa tu aj s dlhšími návesmi, takže jazda s nimi je trošku náročnejšia, náročnejšie aj parkovanie, takže ukážem vám, jak to vypadá zvonku. Máme sa do hry rovno, takže takto to vypadá zvonku. Veľa chromu sa sem dá nahádzať. Toto vyzerá. Strašne sa mi ľúbi Kenwood. Sú tu aj iné kamiony ako Peterbilt. A potom si môžete nahádzať aj iné kamiony. Ja pri hre vždycky keď idem cez deň, tak si zapnem svetla, ale len tieto. Takže takto som vysvietený a našli by sme si nejaký tovar. Počas jazdy vám vysvietlím čo aj ako ďalej. Dobre, momentálne sme to, nevadí. Zobrali by sme túto cisternu. Alebo môžeme pozrieť aj túto. Z Wordu, zrejme niečo kratšie. To. 41, 75 a 200 mil by sme bola čo pozreli. 187 mil, môžeme pozrieť aj toto. Je to dlhý náves. Takže tuto nemusíme nič vybrať, to stačí už len ísť. Máme ho označený, takže už len si ideme preň. Tak ešte vám ukážem, ako to, aký má zvuk motor, krása. Krásne pradia. Dobre, ideme si pre námes. Máme ho 9 mil od nás. Takže ideme. V tejto hre v Amerike tam je sú viac prevodov, to je to momentálne ja mám nastavené 18 stupňovú prevodovku, takže myslím, že nás pustia, lebo niekedy je taká hustá preprava, že potom dlho čakáme. Tak ak sa nechce. Pravdepodobne pôjdeme do tej fabriky a tam nás čaká už návec. Jazdí sa tu v mílach, tankuje sa tu v galónoch a váži sa tu v librách. Oproti Euro Trucku Simulatoru je tu niečo viacej a to je, že je tu aj váha, takže počas jazdy, keď idete po diaľnici, vám môže vyskočiť, že treba prevážiť kamión, náves. To Euro Trucku není. Takže to je tiež také zaujímavé. Dobre, toto si nacúvame na náves. A máme ho fajne dlhý. A to máme tých dlhších návesov. Dobre, pripojíme si ho. Takže vám ukážem, ak sa jazdí s dlhými návesmi. Nahodíme peťku. A je to trošku iná jazda jak v Európe. Treba si to proste len najazdiť. Nie je to sila zvyku.
Jazdí s dlhými návesmi, s dlhými kamiónmi. Dobre, máme tu za 187 mil. Nám stačí, sa nám udrží tých 30 mil, keď chcem, aby som používal rovnako rýchlosť, mám tu aj tempomat, tak si hodím na tempomat a tak ako môžete vidieť na spodu, tam tie čísla čo idú, sú moji zamestnanci, aby mi zarobilo vyššie 13 000 dolárov, takže potom z tých peňazí môžem buď kúpiť ďalší kamión alebo garáž, čo potrebujem. A mám dosť zamestnancov tuto oproti Eurotrucku, tam jazdím sám. A v Amerike proste mám zamestnancov, kde mi zarábajú. Dobre, dostali sme sa na diaľnicu, tak to už môžeme rozbehnúť. Dobre, máme 13 rýchlosť, tiež ako je v Európe, stačí udržovať tých 10 až 15 tisíc zatáčok, potom to ide dobre. Len to chvíľu potrvá, pokým sa dostaneme na 18 rýchlosť, pokým sa kamión rozbehne. Keď už sme rozbehnutí, najhoršie je to, keď vám vlak doskočí do cesty a že musíte brzdiť, tak potom sa zase musíte rozbiehať na novo. Nie je nič príjemné. Ale dá sa. Budeme musieť asi aj tankovať, ako vidím. Cesto vlak natankujeme. Vyťahne normálne v pohode tých 95 mil. Je dosť veľká rýchlosť na kamión. Len tu si to treba zase natrénovať to, že kamión je dlhší, náves je dlhší, že aj tie zákruty viacej nadbieha v križovatkách. Je to trošku úplne iné jazdenie ako v Európe. Ale hovorím, človek si najazdí, tak potom už získa skúsenosti, tak sa na to má jazdiť, tak v pohode. Ja tiež, ako v Európe, tak aj tu, keď sa dá, tak to viacej podťahnem. A idem tak, aby som nepoškodil ani kamión, ani náves. Takže čo najviac bodov získať a čo najviac peňazí potom získať. Aby som mal kúpiť po prípade ďalší kamión, po prípade ďalšieho zamestnanca, lebo zamestnancov musím takisto platiť ako ostatné, keď ako v reále, tak musím platiť aj si najmä ako. Taktiež sa tu dajú použiť rôzne módy, dá sa všetko upravovať takisto, odstavíte to na tej tej fáze ako Eurotrack Simulator, je to len pár rozdielov, takže ten, kto je naučený tam hrať, toto nebude problém pre neho, systém je v podstate rovnaký,
máme tu cestu ešte aj pumpu, super. My sme mohli ísť rovno natankovať. Sú tu čerpacie stanice trošku iné, sú tu malé aj veľké, ako v Európe. Ale dáme naplno. Akurát pred nami tam je oddychová plocha, tam sa dá vyspať. To hlavne keď jazdím v noci na takýchto miestach. Parkujem. Čas v Amerike ide rýchlejšie oproti Eurotracku. A aj dlhšie sa tu spí. 10 hodín. Pokračujeme ďalej, ďalej. Ešte tam máme za 65 mil. Na chvíľu tam budeme. Nie. Dobre. Je tam pekne, ale už to rozbehneme. Zatiaľ sú tu len bez značky, ale kto chce, môže si do hry pridať ďalšie kamióny. Zatiaľ je tu len Kenwood, Peterbilt. Možno, že časom vyvojali dajú aj iné kamióny, iné značky. Uvidíme. Ale hovorím, je tu veľa módov, takže každý si môže nahodiť, čo chce, na čom chce jazdiť. Upraviť si to tu. Aj to zaujímavé. A hovorím, to parkovanie čím komplikovanejšie, tým je to väčšia sranda s takým dlhým kamiónom. Treba si to natrénovať proste na 35. Máme červenú, sme chytili, aj. Dobre. A si počkáme chvíľku. Tu úplne iné auta, to čo jazdia v Amerike hlavne. Sú tu aj staré, zo 60-tých rokov aut, ale to mám teraz vypnuté, lebo to sa mi nepáči. Takže aj toto sa dá nastaviť. Vypnúť staré auta. Všetko sa dá ponastavovať. Momentálne mám vypnuté aj pokuty. To sa dá vypnúť, nastaviť hre. Jazdím svojím štýlom. Pokiaľ nerozbijem náves alebo kamión, tak je to dobre. Tak som tým štýlom. Táto hra ma tiež veľmi baví, ako Európa. Predtým som hral aj staršie verzie v Amerike. Ale tie zase tam nemali GPS, takže som sa musel stále pozerať do mapy, že či idem dobre, či dobre odbočujem. Bolo to komplikovanejšie. A táto hra sa mi hrá veľmi dobre. Je to dobre. Ja som spokojný. Je to, ja to striedam proste. Raz hrám Európu, raz hrám Ameriku. Ale hlavné je, že v podstate, že ja rád jazdím. Máme zase červenú. Tak si počkáme, no. Ale to, čo som hovoril, pokiaľ nič nejde, môžem ísť. Môžem na červenú ísť. Bez toho, že by som dostal pokutu. Lebo tam je v Amerike také pravidlo. Čo som počul, že toto pravidlo by sa malo zaviesť aj u nás. Tak uvidíme, čo z toho bude, či to schváli alebo nie.
Máš za 4 míle. Takže tak som si zjedil Elixir. Potom vám môžem ukázať ďalšiu moju krásku na záver, že jak vypadá ten Peterbilt. Na ňom veľmi rád jazdím, lebo vyzerá veľmi dobre a je to dlhší, oveľa dlhší než tento Kenwood, predĺžená verzia, a dobre sa mi na ňom jazdí, len ale na úzkých cestách je to komplikovanejšie. A už sme tu. Sme tu. Budeme tu musieť tam zaparkovať, ale nemusíme sa musieť veľko otočiť. Dobre. Musíme sa veľko tam nacúvať, lebo my hodíme toto. Obidve smerovky. Dobre, dobre. Jak to spravím? Musíme sa otočiť, lebo tam musíme ísť sem. No dobre. Tak toto spravíme. Chytili teraz. Ideme, čo sa otočíme. Takže keď sa vyhodí smerovka, tak potom nepredbieha nikto. Pomeň, nevieš čahať. Ó, to bolo krásne tuto. Krásne. Super, to bolo super. To už odťaľania nemohlo. Koľko máme zničení na lesi? 1%, tak to je pohoda. Teraz to bude sranda, lebo to tam musíme naparkovať, lebo ako nacúvať. Spravíme to takto. Keby sa to tam malo dať. Otočiť.
To je sranda, nie vždycky vychádza tak, ako človek potrebuje, ale toto bude dobré. Toto bude dobré. Trošku si poťahneme, to je dôležité. Vyrovnáme to celé. Ešte tu. Dobre, už to vyrobíme. Super, sme tam. No, sme tam konečne. Odpojíme náves. Čiže dobrá práca. Dobre, môže byť. Vyšli sme nejaké peniaze. Boli blbostia. Dobre, pokračovať. Dobre. A to bude zatiaľ asi všetko. Užíme hru. Dobre. Asi všetko. Zatiaľ. Dobre. Tak majte sa. Keď sa vám toto video ľúbilo, dajte mi like, čo by ma moc potešilo. A po prípade môžete tu voľaký komentár, čo by ste chceli vidieť, alebo čo by ste chceli prepravovať, to je jedno. Môžete mi tam napísať nejaké otázky po prípade. A uvidíme sa v ďalšom videu. Dobre. Čaute.